Galanskí poslanci schválili na poslednom zasadnutí mestského zastupiteľstva prenájom nebytového priestoru Dvor Garážd, ktorý bude slúžiť na pomoc občanom bez domova. Mesto zároveň podpísalo memorandum o spolupráci s Armádou spásy na Slovensku. Ľudia sa na nás obracajú často s problematikou, ktorá je naozaj vážna, to sú ľudia bez domova a hlavne v tých lokalitách, kde to nie je úplne príjemné pre tých ľudí. Mám na mysli teraz železničnú stanicu, mám na mysli priestory na hlavnej ulici pred obchodným centrom, kde sa títo ľudia grupujú, pretože jednoducho v týchto mesiacoch zimných nemajú kam uchýliť. Peter Kolek ďalej tvrdí, že povinnosťou mesta je reagovať na takéto situácie. My sme v minulosti mali nocľaháreň pre ľudí bez domova v domove dôchodcov Patria. Len tam dochádzalo k stretu dvoch svetov, poviem to tak, a ako poslanecký zbor sa rozhodli, že toto takto robiť nechceme. Tak bol nápad ešte predchádzajúceho vedenia urobiť nocľaháreň v budove Armády spásy na Bratislavskej ulici. To sa to s obrovskou nevôľou obyvateľov, ale aj vtedajších poslancov, sám som patril medzi nich, kde sme si nemysleli, že ten stred dvoch svetov nebol dobrý v Patrii, tak prečo je dobrý na Bratislavskej ulici medzi civilným obyvateľstvom? Z toho dôvodu sa podľa slov viceprimátora rozhodli využiť možnosť a dohodnúť sa s Armádou spásy. Ktorej aj z tohto miesta chcem poďakovať za veľmi konštruktívne a veľmi zmysluplné rokovania, že vybudujeme takéto útočisko pre ľudí v takejto núdzi na Garažde. Je to vonku z mesta síce, ale vytvoríme tam podmienky pre jedného zamestnanca Armády spásy, ktorých ich bude trošku viesť aj k práci, trošku nejakým pracovným návykom, bude dbať na to, aby tí ľudia neprišli pod vplyvom alkoholu, aby teda tam bol udržiavaný nejaký poriadok. Nocľaháreň bola spustená 15. decembra. V rámci mestského zastupiteľstva museli poslanci stanoviť hodnotu nájmu tohto priestoru. Keďže sa jedná o sociálnu prácu, tak je zbytočné tam dávať nejaké vysoké nájomné, tak z dôvodu hodného osobitného zreteľa mestské zastupiteľstvo rozhodlo, že dostane Armáda spásy tento priestor do nájmu za 1 euro. Armáda spásy sú tými ľuďmi, ktorí vedia túto sociálnu potrebu a činnosť zabezpečiť a mesto veľmi rado s nimi bude aj naďalej spolupracovať. Veronika Hrobáreková, Televízia Kraja.